Haló, Zem volá inštruktora. Počuj, malá, mám toho dosť. Čo som urobila? Najprv sa mi ospravedlň. Za čo? Tak poprvé, mala by si ma oslovovať pán inštruktor. A po druhé, správaj sa slušne a prestan sa so mnou takto rozprávať. Ja vám platím, tak sa vy správajte slušne a nevrieskajte na mňa, pán inštruktor. No iste, ty mi platíš. Aká múdra, nemáš o ničom predstavu. Nevedela by si ani otvoriť okno. Odkiaľ si prišla, z Marsu? Čo sa tak díváš? Čo ti je smiešné, ha? Z takých ako si ty sa mi na ruby obracia žalúdok. Patríte na psychiatriu. Pozri sa na seba, aká nahodená, nechty, vlasy. Na čo ti je vodičák? Aby ti otec kúpil tereňák a mohla si zrážať ľudí? Nemáte právo sa takto so mnou baviť. Čo je vám? Ja nemám právo? Kto si, aby si hovorila, ako sa s tebou mám baviť? To je moje auto, ja som tu šéf. Auto? Tento šrot nazývate autom? Vypadni von. Padaj. Idem. Hovorím ti von. Nemôžem za to, že ste zakomplexovaný chudák. A von, vypadni, kráľa! Nikomu o tom nepovedz, lebo sa postaram, aby si do smrti nedostala vodičák, jasné? Rozmaznaná odporná flandra. Trzaňa.